Dobrý deň, vítajte na predajni Fáze. Moje meno je Michal Vilem a vo Fáze pracujem na pozícii finančného riaditeľa. Dnes sme sa tu stretli za účasti pani notárky Denisy Adamkovičovej. Za účelom vyhodnotenia našej súťaže navštívte predajne Fáze a vyhráte kolekciu v hodnote 200 000 korún českých. Žrebovanie uskutoční moja kolegynka Janka Kladoňová, ktorá pracuje na pozícii výkonnej riaditeľky. Ďakujem Michal za slovo, ja pristúpim hneď k žrebovaniu. Víťazom alebo víťazkou sa stáva Magda Hamplová z Černého mostu z Pražskej predajne. Zákazničke gratulujeme a tešíme sa s ňou z výhry. Gratulujeme.